Slovenská televízia uvádza nemecký animovaný seriál Dráčik Tabaluga. To je Tabaluga, aj keď ešte malý, snáď sa zdá. Dobrý Tabaluga, hrdinsky do plameňov šiel. Keď veci ležia na dne, ľadovo a chladne, jeho meno svieti ako cieľ. Buď s nami Tabaluga a zostaneš náš. Som taký hladký a vzrušený. Poď a rýchlo Tabaluga, veď ty v sebe veľkú silu máš. Dáme Artos, jeho známy, ty ich stretnúť je dosť zlé. Činom ich zvádza, už ťutá túžba, nech by tu bol len ľad a sneh. Dobrý Tabaluga, traka rýchlo nám rastieš. A keď sa budeš snažiť, tak skoro môžeš zažiť svoj let na mesiac tiež. Len buď s nami Tabaluga a zostaneš náš. Spolu s tebou Tabaluga, zlo prekonáme, silu nám dá. Jeden drak navyše. Prsty. Venujte zvláštnu pozornosť prstom. Nie takto, hlupáci. Prosím, jemnejšie. Môj nos je výnimočne citlivý. No už, nemalujte jeho portrét. Chcem iba, aby bol zelený. Áno, ľadovosť. Tuto. Neupozornil som vás na citlivosť mojich čuchových orgánov? Prestaňte už! Potrebujem sa pozrieť, aby som sa rozhodol. Počkajte, minútku. Práca chvatná, málo platná. Nie som si istý, či som to presne ja. Ty nemáš byť ty, hlupák. No ale vaša ľadovosť, určite si váš ostrov tým uvedomuje, že pravý umelec nemôže klamať svojich divákov. Herec musí cítiť, musí vedieť, musí byť skutočným charakterom pred svojím publikom. Čo musí? Fe, fi, fo, fu. Aha. A ja som si myslel, že toto je jeden z mojich lepších nápadov. Mám silu desiatok tisícov, ušľachtilosť a šikovnosť orlov. Skončil? Cítim, že som dostal svoju životnú rolu. Ak budeš ešte jeden raz taký hlučný, jediné, čo dostaneš, bude tvoje zmrazenie. Malomeštiak. A vy dvoja, ak neumiete hneď tam tú farbu, tak... Umyť to je Jamesova práca. Ja som pracujúca inteligencia, takí neumývajú dlášky. Áno, dobre, teda nech prinesiem vedro a metly. Nenávidím zelenú. Čo všetko som už preskákal, kým som sa jej zbavil. No von. Hádnu von. Šuhu, čo si myslíš o tamtom? Je nejaký... Nervózny, presne to je ono. Zahrá perfektného draka. Hej, ako sa to voláš? Dostal si tú rolu, nezabúdaj, hraj to dobre a budeš štedro odmenený. Áno? Uver tomuto a potom už všeličomu môžeš uveriť. Si teraz istý, že vieš, čo máš robiť? Samozrejme, vaša osvietená ľadovosť. Nezabudni na supa. Áno, ten kompas. Poď, brat herec, naše obecenstvo čaká. Toto je skutočne perfektný plán. Existuje niečo lepšie ako dvojodraci v zelenej krajine? Možno máš pravdu. Čo? Aspoň raz so mnou súhlasíš? Áno, určite tam bude jeden drak navyše, vaša ľadovosť. Ahoj, Ruby. Nie je to nádherné, keď strom života zakvitne? Áno, je. V zelenej krajine je tak prekrásne, keď prichádza jar. A pokojne. Akcia 1, scéna 1.
Čo to bolo? Moji milí priatelia Buzz a Ruby, zdravím vás. Nikdy predtým som ho nevidel. Zdá sa, že on nás pozná. Škoda. Nemám čas, aby som ho mohol tráviť s vami, vy nežné bytostky. Stihodná Nesaja si žiada moju prítomnosť. Lúčim sa. To kto bol? Hej, Digby, videl si toho cudzinca? No, cudzinca? Akého cudzinca? Musel si ho vidieť. Bol zelený a vyzeral ako... Ako drak. V zelenej krajine je len jeden drak. To sa vám muselo prisniť. Nesmysel. Letel dole ako veľký vták. Nechaj ma. Chyť ho za nohy, rýchlo! Daj ma dole. Arktos ťa očakáva, krtko. Arktos ťa očakáva. Toto je moja úloha, Ahem. I hneď pustiť toho krtka. Nikdy. Nič nevidím. Čo sa deje? Kde? Nafúkanec, ako si padol. Vzdaj sa, darebák! Au, au. Čo to robí? To nebolo v scenári. Improvizácia. A teraz padaj, vták jeden špinavý. Prečo som ja len opustil džunglu? Prepáč, neviem, kto si. Ale keby nebolo teba, už by som bol na ceste do skleneného mesta. Ale Digby, že by ťa bola táto skúška pomiatla? Nezabúdaj, že mojou úlohou je chrániť celú zelenú krajinu. Či nie som ja Tabaluga, syn Tyriona? Tabaluga! Kto iný? A teraz sa lúčim. Povinnosti volajú. Aspoň nejaké vzrušenie. Dokonca ani Arktos sa neozýva. Dúfajme, že to tak aj zostane. Tabaluga! Ten drak ma chcel zase chytiť. Ale nejaký zelený drak sa zjavil a zachránil ho. Tu je široko ďaleko len jeden drak. Áno, a smiešne bolo, keď hovoril, že je naozaj Tabaluga. Možno ma len hľadal a ty si mu nerozumel. Nie, určite povedal, že je ty. Ako sa opovážil? Ale zachránil Digbyho. Stvorenie, ktoré si myslí, že je niekto iný, musí byť veľmi nešťastné a zmetené. Nezdal sa mi taký. Dobre, radšej sa s ním idem najprv porozprávať. Potom rozhodneme, čo urobíme. Ideme s tebou. Nie, nechcem ho naplašiť. Stretnem sa s ním sám. Hej! Čakajte ma na strome života. Po rokoch konečne niečo nové a on ma tu nechá. Už sa začínajú medzi sebou hádať. Niektorí naozaj vyzerajú dosť nahnevaní. Rozdeľuj a panuj, majstrovský nápad. Aha, pozrite, čo nám privíjalo zo zelenej krajiny. Ten akože drak to prehnal, mal by som dostať kompenzáciu. Kompenzáciu. Jediné, na čo myslíš, si ty. Taká malá obeta od takého verného sluhu. Subie, ale egocentrický, vaša ľadovosť. Zatiaľ, čo ja sa celúčičky venujem vašim záujmom, vaša ľadovosť. Som potešený, že sa tak cítiš, James. Vaša ľadovosť. Lebo teraz je rád na tebe, aby si išiel do zelenej krajiny. Nie, ja myslím, že som nadšený, ľadovosť, ale vy si dávate ešte len 5. zmrzninu. James, keď sa ja môžem obetovať, môžeš sa aj ty. Tak choď už, tvoj osud ťa čaká. Co? Ja? Myslím, že si to vynahradí. Teraz budeš dočasný zástupca hlavného sluhu. Pán Arktos. Fajn. Je tam striebro, ktoré treba vyleštiť, okno umyť zvonku aj znútra a poobšívať moju náhradnú výbavu. Ale najprv mi priniesť ďalšiu zmrzlinu. Pozri, môj najdrahší, také prekrásne vajíčka. Dvojičky. Naše prvé deti.
Som zvedavá, či to budú dievčatá. Som si istý, že chlapci. Nehádajme sa, miláči. Samozrejme najdrahšia. To sú tie vajíčka, čo sme chceli, milí moji. To sú tie vajíčka, čo sme chceli, moji milí. Ach, moja rola. To sú tie vajíčka, čo... Jau! Uteč, ty Lotor! Tvoja posledná hodina sa blíži! Nechaj si tie reči, drak. Bojuj! Tu máš, ty darebák! Ha! Au, chyťte ho, mládenci. Nechytili ma? Tu máte! Preč! Ten drak by nás zmlátil. Nebojte sa, Tabaluga, syn Tyriona, je tu. Tabaluga? Áno, ale musím si ísť ešte niečo dôležité vybaviť. To nie je scenári. Ukradnúť nevinné vajíčka si chcel, čo? Ó, Tabaluga, môj hrdina. Ja. Títo lotri vás už viac nebudú obťažovať. Nevieme, ako by sme sa vám odvďačili, pán Tabaluga. Pomáhať slabým je moje poslanie. Poslanie, ty amatér. Nikde ani stopy po ňom. Možno sa to Digby mu prisnilo. Ešte to tu skontrolujem. Viete ako? Čo to počujem? Potom na nás bez varovania zaútočili. Takí zúriví piráti. Moje úbohé vajíčka. Potom prišiel Tabaluga. Určite ste ho museli stretnúť, pán Pelikán. Hovoria o mne. Radšej by som sa mal predstaviť. Tak milo sa správal. Ó, a to jeho škriekanie. To ale nie som ja. To musí byť zase to čudné stvorenie. Kto vie, čo zamýšľa? Musím ho rýchlo nájsť. Strom života bude najlepšie miesto na rýchly štart. Vravím, sme tak šťastní, že máme draka, ktorý sa o nás stará. Dobre, ale prečo predstiera, že je Tabaluga? Nuž teda, prečo si sa ho neopýtal, keď ťa vyslobodil z pazúrov supa? No ja... Na čo sú všetky tieto hádky? Koľkokrát zachránil Tabaluga zelenú krajinu? Dobre, ale čo ak sa na to chystá? Mamičkine malé zlatko je unavené. Batoliatko ide spínkať. Ak vás zaujíma môj názor, ten nový Tabaluga je ten pravý. Hlúposť. Nie, nemôže byť. Kde sa ten Tabaluga túla? Moje dieťa, niekto uniesol moje dieťa. Tabaluga, potrebujem ťa, prosím. Pozri, tam je. A má moje dieťatko. Kde si ju našiel? Vytrhol som to bezbranné mláďatko priamo z pazúrov Arktosových strážcov. Strážcov? Žiadnych tu nevidím. Utiekli pred mojím hnevom, slečna Happy. Ako to, že poznáš moje meno? Zabudla si na svojho priateľa Tabalugu? Aká pretvárka. Nevšímajte si to, pán Tabaluga. Všetci videli, aký ste smelí. Tabalugovi trikrát hurá! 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 Také je ľahké zmanipulovať jednoduché hlavy. Potrebovalo to gény, ako som ja. Ak mu len trochu narastie hlava, budem musieť vymeniť celú sadu klobúkov. Len sa pozrite na tých zelenozemšťanov. Čoskoro si z toho hlúpeho stvorenia urobia vodcu. Potom konečne bude zelená krajina moja. Celá moja! Ktorý Tabaluga je pravý? To nie je otázka výberu. Ale sú tu dvaja Tabalugovia. Začína to byť zamotanejšie, ako som si myslel. Konečne som dosiahol, že ten dobráčik drak sa začína báť. Prečo tu postávaš? Pozoroval som tú úbohú zmetenú postavičku. Rád by som mu pomohol. Pomohol? Nie, je príliš neskoro. Musím tento nezmysel zastaviť, kým to neublíži zelenej krajine. Veru, prízrak sa približuje. Je zelený a má krídla. Ja som Tabaluga. Kto si ty?
Čo chceš? Ach, chudáčik oklamaný. Myslí si, že on je ja. Teraz odíď a nič nepoviem. Tak ty si myslíš, že si drak? Dokáž to. Nemám čo dokazovať. Potom by si možno tieto milé bytostky mohli medzi nami vybrať. Poďme zápasiť. Žiadny zápas. Tak teda ty vyber. V poriadku. Preteky v lietaní a šľahaní ohňa. Na naše obecenstvo rozhodne o víťazovi. Platí. Preteky. Tabaluga, nezabudni, že on je podvodník. Ako cudzinec si môžeš vybrať poradie. Tabaluga je vždy prvý. Teraz si na rade ty nazelenalý povýšenec. Nuž veru, verím, že tento niktož len zakopol. Podvádzal si. Tak ako s malým zajkom. Čo, aký zajko, aký zajko? Ten, kto prehráva, takto oplakáva svoj osud. A čo ty myslel tým zajačikom? Milá dáma, úbohý blázonko nevie, čo hovorí. Ukáž, ako šľaháš plamene. Teraz máš ísť prvý ty. Určite použije nejaký trik. Iba praví dravci vedia vyšľahnúť oheň. Ako nerozvážne sa vystatuje, bude lepšie, ak nechá šľahanie plameňom na veľkých. Dobre, pán najšikovnejší, pozrime sa, ako ti to ide. Ale slečna Happy, žiaden pravý drak nepoužíva svoj oheň tak márnotratne. To je hrôzostrašná zbraň. Nie, nerobte to, pán Tabaluka, mohli by ste nás všetkých usmažiť. Žiadne strachy, milá dáma. Nevykrúcaj sa z toho takýmto spôsobom. Áno, ale to je nebezpečné. Mesaja. Vďaka, že si prišla. Počula si, čo sa stalo? Že je tu niekto, kto sa vyhlasuje za Tabalugu? Happy, každý vo svojom srdci dobre vie, kto je ten pravý Tabaluga. No, a oni to tvrdia obaja. Pomoc! Tabaluga, pomoc! Arktoplán! Tabaluga, pomoc! To je ten nesprávny drak. Uhni nabok, darebák! Toto vôbec nie je čas nášho plánu. Som v kaši. Neboj, otvorím to! Vedela som, že ma zachrániš. Preč s tebou, ničomník! Tabaluga! Tabaluga je tu, aby ti pomohol, zlatá moja. Nevzúčti príšera. No. Hej, čo máš za ľubom? Toto lano nevydrží moje dračie zuby. Nie, nerob to, prosím. A teraz sa zachráň sama. Čo sa deje? To nie je scenárij. Priprav sa! Teraz! Keď si pomyslím, že tam som bola. Hurá! Hurá! Tabaluga! Nemôžu sa predsa zrútiť. Tí dvaja si to zaslúžia. Nemajú prečo padnúť. Ani pre mňa by nebol ten sneh mäkký. Hej! Všetko je to tvoja chyba. Pomôže ti, ak poviem. Prepáč. Nie. Čo robí Tabaluga?
Veď Happy je v poriadku. Dávaj si pozor, Tabaluga! James, priprav sa! Ideš! Liečba červeným kobercom. Asi by som sa ti mal poďakovať. Len poď a dostaň Arktoplán pod kontrolu. O tomto mi v hereckej škole nehovorili. Pomoc! Hej, ty tam dole! Uvoľňujem lano! Dúfam, že vieš, čo robíš. Pomoc! Ďakujem ti, ďakujem. Tabaluga! Ako si to dokázal? Ty si fantastický, Čakajte, Tabaluga! ja som tu. Nebuď smutný. Poď sa ma vysvetli všetkým, prečo si predstieral, že si ja. Vypískajú ma, Nič si z toho nerob. ale robím. Myslel som si, že keď budem úspešný herec, budú ma mať všetci radi. Keď mi Arktos ponúkol tú rolu, bola to moja príležitosť. Ach tak, to bol Arktosov výmysel. Nechcel som nikomu ublížiť. Ja som iba taký úbohý, opustený Drakosaurus. Prepáč, ale pod tým máš svoju skutočnú farbu? Áno, áno. Aká krásna farba. Naozaj si to myslíš? Som samozrejme trochu nezvyčajný, dokonca aj ako Drakosaurus. A myslíš, že sa budem ľuďom viac páčiť takto? Som si istý, že budeš. Určite áno a vôbec, veď zelená je len pre naozajstných drakov. Zelená je pre drakov, vieš? Nenávidím zelenú! Posledný už z mála tých, čo hviezdne žiaria nám do dní.